Viete, ja mám možnosť sa stretnúť možnosť stretávať s najbohatšími ľuďmi na Slovensku, s tými všetkými celebritami, ktoré vidíme v novinách. A neverili by ste, ako je tam málo šťastia. Viete, všetci my tak ako čítame, tak si pozeráme, ako chodia v tých triskáčoch a v tých obrovských autách, aké majú luxusné dovolenky. Neverili by ste, ako tam býváva málo šťastia. A to je paradox našej mysle totiž. A ja by som o tomto paradoxe trošku rád porozprával. Viete, my sme z nášho, ja to možno ukážem na takom konkrétnom príklade. Viete, keď končíte školu, keď si tak spomeniete tie roky, keď ste končili školu, akú ste mali asi predstavu o tom, čo je takým vašim snom? Že čo keď tak dosiahnete, čo vás urobí ako byť tým šťastným? A väčšina z nás mala taký asi rovnaký sen. Keď skončím školu, chcel by som dostať dobrú prácu, mať tam svoju priateľku, priateľa, možno už mať deti, mať svoj vlastný byt, mať svoj vlastný domov. Toto, keď budem mať, budem šťastný. Z nás si niekedy Dalaj Lama robí srandu, že my sme ako takí bežci, ktorí bežia trať, postavia si, akože tam je cieľ a teraz bežíte a keď dobehnem do cieľa, tak budem šťastný. Tak bežíte, pribehnete k tomu cieľu a vy si ho posuniete ďalej. A zase bežíte a zase si ho posuniete ďalej. Kedy zastanete? A kedy budete šťastní? Vždy. Vždy bude od nás niekto, kto má viacej peňazí, ako máme my. Vždy bude niekto, kto má viacej vlasov, kto má menšie brucho, kto je krajší, kto je bohatší. Vždy. Je len otázka nášho uhla pohľadu a uvedomenia si, čo všetko od života dostávame a čo všetko máme. Existuje také jedno staré čínske príslovie, že len ten, kto vie, kedy má dosť, má dosť. Kto to nevie, nikdy nebude mať dosť.